dude. Že mám dosť pamäti. Nad hlavou, no. Počkaj, ktorú stranu prúd? Túto prúdko. Od škríbli. Od čatorní, nebo ja? No? Na škríbli je zakvačená. No, tak? No, tak sa... Dobre. Počkaj, zakvačilo sa. Neťahaj. No? No, že... Čiže kalab nie treba. Kalab, aby ti dočítal. No to potieš aký. Skoro rozpadnú si. Vydrž. I bachor. Vidíš, pozri sa, ako tie ozemy. No tu ozemy. No lebo tak sme nakladali asi. Dobre, že celý nedáš dole. Raz malú, raz vyda. Dobre. No poďme pojde, pomalo. Pomalo. Bachor. Počkaj. Nestíham, vieš. No? Teraz musíš... No? Počkaj. No? No, dobre, ide hore. No? To sa zdrepu živíš. Je to tá ona. Doska. S čatorom. Nevadí tam bola po. Môžeme. No. To je ťažký, Peťa. To je ťažký. Bože, či tým kantom by nebolo lepšie ho tam dávať. Ako kantom? Poďte. Počkaj. Počkaj. No? Ja som chcel skrivať, ale... Ktorú? Túto. No, nevedem, čo je. Tam sa to nikto nevedem, to prečo si. No, nevedem. Počkaj, bo tá čatorňa. Počkaj. Čatorňa, nevedem posunúť? Posunúť. A tu nejde, Bože! Nejde. Pravda, že nie. To je tam zaháknutú. Lebo tu to je drevko. Ale to je na háčiku. To nie je drevko, to bolo zaistené tak. Pravda. No. Ej, ale vieš, no veď dobre. Budem ti chodiť odisťovať. Nebudeš ťahať poč... No? A do tí kolik ti nedobre, na poslatí mi. Chodím hore, Jaocko. A taký do čikolík. Nie, lebo sa mu kvačka od čatornu musí mať tak ísť hore a odviesť, odkvačiť. No.
ktoré. Na spodku sú nové. Hej. Neviem. Nedáva tá na jednu stranu a... Hej, na jednu stranu. Ja viem, Milko, tak nebuď. Tak si dával. No. A ty čo nesieš? Malý. Malý. Araňa moja. Ale vie, tak koľko spracujeme a zajtra zase, a čo? Bude menej zajtra. Není tak horúco už teraz, vieš. Veď práve preto. Araňa, ale to, a ja by som ťa potreboval na minútu. No odpojiť mu to čerpadlo, poď. Čerpadlo len doniesu, potoka. Dobre. A už si odpojí? Odpojenú, jeden kábel preťahne a tak sa je to bral do vnúka do zahradky pomoci. Hej, cez bránu. No, môžeš. No. Počula som. Videli sme, počuli sme. No to vyťahne ste mali. Videli sme. Starky, aj počuli, aj videli. Hej. Ja som nepočul, lebo mi voda čiapala. Toto je šiesty už. Dobre. Ale sú dva, tri malé. Hej. Smutno je za Rebekou. Hej. Nemá sa s kým hrať. No otvor. Otvor bráničku, kábel vyhoď vonku a prehodiť tady to. Badrik, ukáž nechet. No ukáž si nechet, no. Aký máš krásny nechet. Aký ty máš krásny nechet. Kábel vyhoď vonka a čerpadlo tady to. Môžeš tak posolné, či by sa nedal dať. Čo? Počkaj, nebo... Počkaj, idem hore. Počkaj, počkaj. Nemusím. To si nie také ťažké. Au, aké veci? Ofúkať, ty kufrík. Tak bokom sa nedá dať? To prečo robia? No keď budem teba, tak budeš štíhlejší. My takto aj bokom. Myslíš, že budeš štíhlejší? Takto? No, ale ho budem sa takto pritiahnuť, vieš. Oni to vedia. Veď to už to razy robili, milión razy. Hej. My skúšame, až nie tak dáme ako normálne. Nebude... Počkaj. Nebude ušie, vieš, takto. Keby išlo hore. Ale na dušku je taký... Ale to máš jeden. Alebo duška sa jedná. Hej. No. No, ťahaj. Honza, malým králem. Počkaj. No, počkaj. No. Počkaj. No. Počkaj. No. No. Už je tu. Hej. Lepšie ti bolo? Čo ja viem.
Ani nie. Takisto. Takisto, veď to hovorím. Honza má len kráľa. Nevadí, už máme 7. No, staré na ťažte. Tri a daj ta tri. Ale, viacej ich ešte, ideme. Teď môžete. Hej. Ešte vládzeme. Hej. Tak je dobre. Zajtra sa nám ani tak nebude, až mne zazvorčujú. No, ručava. Nie, zatiahlo sa, tak mu vravím, že či nejdeme. No, no. Do okolo. Za chvíľa si príde aj jedno počkej. Poďte vy papať, pozerať. No, jedni. Tak pozerať. Je televízne. A ešte neni sedia hoviť. Neviem, koľko je ani ocinko. Dobre, ja vystriem. Vystri, Jaruška. A dáme tak ako ten? Ako chcete, mne jedno. Poďte, toto je také malé hovno, čo dáme hoci ako. Je veľké snáze, ktorým sa chváli. Tie najťažšie. Hej. Je tu na spôsob. Hej, tie no. Malý. Hej. Malý, malý. Ale ten je čo veľký, ktorý sme dávali. No ale teraz nemalý. Hej. Tu máš? Ten bol veľký. No ja si zoberiem. Veď ja si zoberiem. Nie, zlina mi nezauškodí. Tam. A sa mi nechýza trávete kúrne. Tento bude doma drýchmať. Kto? Nie ide do roboty, vedete? Čo nejde do roboty? Ja. Kde ideš do roboty a prečo? Tak lebo už keď mal toľko pečiek, tak už sa mu neoplatí, vieš. Musí ich vybrať. No, tak na tri dáte. On si aj pondelok? Hej. No, potom tie malých ľahky. Ďahaj. Tým nemusíš. Tým neverkým. Toto aj bolo, vieš. To pre seba robí. Keď tá kveta moja ceno vidla mi jebali. Ale to bolo voľné, vieš, toľko si nenabral. Hey. To sa uhlo. Jaj, veru, koľko sme sa tam tancovali po ňom, tých horúčavách a vlád nič nám nebolo. Ešte ti chýba? To chýba ten púr. Ale aj ja som oné, aj nič mi nebolo, ešte to nenkára, už teraz tam nič nechce. Opustila si sa. Prestala robiť. Opustila som sa, áno. Prestala robiť tak. No mi tam nič nechce. A čo, vedie roboty, ale sa narobili do. Ja si iba začínala robiť, ale to rok, keď ti mala. Tak ako? Čo? Mama, takže iba začínala robiť. Čo? Nezačínala ti robiť. Citroňou si chodila. Prečo? Kvetka ešte nemá 50 rokov. Ešte mi za chvíľu. No veď. Tak, už aj to bude. A ona tiež by mala tak okolo 50-ky. Keď si začali kravuchovať? A to asi... Počkaj. Citróny sme aj skôr začali ešte, jak mala. Bujak si... Prvý raz sme mali toľko syna, to, čo postavil na onom, tam na Pánskom, taký stožisko, kurva. Ale ani polovicu to si nepokasnoval. Pohodilo sa. To z toho stáť, kde ste mali toľko veľa? No. Tak veľa ste nám bolo do piči. Veď sme mali aj seníku hore, všade sme mali uskladené. To si, seníku, to si pamätám ešte aj ja. Potom budú som túto doviezol sem. No, Klotildo. Pomená to. Na chlievi. No. Seníku, len aby sme to dobre zaviazali, aby mi to na hlavu ustali. No, ale toho sa bojím. Neboj sa. No, no. Počkaj, mami. Počkaj. No. Počkaj. No, no teraz. Teraz. Dobre. No. Ja aj veru, sme tam robili. A keď sme nemali kráv, tak sme chodili pred ňou rozkosiť. Čo máš tu, čo máš? Ďakujem.
daj druhú. Toto je nové. Modré špagáty. Aj vidno farbu, vidíš. Bodro, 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 ty si pes. Beťar, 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 pes. Bodro, bodro, bodro. Ty ma nevidíš, bodro, čo? To je ťažké, čo? Počkaj ešte, Severus. Počkaj, počkaj, ja čakám ešte s rukavicami. Čo robíš? Už dole som mal do teda. Šurilaj. No, môžem? Počkaj, Peter. No. Je široké, vieš? Nie. Dobre viažia, tak ktorá? Toto starka. Čo? Toto starka. Tak pevno? Tak to napúja. No neviem. No ja dobre viažem. Ty dobre? Ne, viem, že to. Ani bohavky. Počka, ja som toto neviažem. No jedine ty. Hm. Kveta. Kveta je spod tlaku. Jedine ty. Ticho. Deti moje. Podrúky. Hej. No. No. To je tvoja. Ja to len tak jem. Veď zájde mne. A ešte rukavice. No, možno. Ale ola príde. Tak. No, no. Zákoť. Neodrežeme. Ale nemá to robiť ani ty to nedáš, ale aha. Kveta. A jemne, to počkaj, počkaj. No. Je na čatorni. Dobre. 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 Ej. Tak nové dávame a staré je tam zase len jedno. Ej. Je tu raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Osem veľkých a raz, dva, tri, štyri malé.
Reklamujeme ho málo. Ideme ho rádiť.
sa boja. No? Hodím vám aj vidľa štete. Nie, na pozbieranie treba. Musím ho naložiť. Tu sú aj dve, troje. Tam ho v galáži. Nie, skúsim ho naložiť. Toto je predposledný, nie? Hej. Sláva pánu Bohu nášu. No, sme sa báli a pozri sa. Ešte nie je hore, ale... Táto kurva je ešte ťažká, víte? Riadne. No. Neboj sa. Kľudne sa pridržaj. Kým je... No, počkaj, Peťo. No. Počkaj. Odmíham toto. No. Kurva.
A je to. Tu, tu, tu. To si dáme tam plaktu. Hej, hej. Hej, a vyložíme. Daj, mami. Nemorduj sa mi. Bože, veď ma nič nebolí. To ťa bude boleť. Starka, keby ma len toto bolelo a takto. Staruška moja. No? No, poď. Pozor. Dobre. To už nie je ťažké. Nic zajšlo. Veď to ty ma hrabala. Tu sú, tu, aha. Ale sa celne uškolí tu. Hriňovčanky. A ten má beh nám tu? Čo? No daj ho dole, tam poprie. Čo? Ten batok. Dáme ho do kotolny. Hej, veď to je, kde sa to dá. Starky si ho odloží, pekne ho uložíme a len ho otras, Peťko. No veď stačí. Možno škvapkám ho aj tam vyjdať. Čo? Že
ani kvapka dať. Pôjdeš pozrieť, keď bude pršať. Hej, ale myslím, že sme aj COVID. Na rajonu. Ale to bude zašadný. Nie, to kúpi. Hej, to hnedej. To je hnedej, si kvere. Ale rozsad, onej, daj dole, to je do zime a pak vnitro. Tu je veľmi, uložíme do skrini. No a môžeš noť, uložíme. Tu je toto vedro, kávia som takto. Dobre, no jasne. Dosť, bude Bože. Sa ti nekotili tie zajace, tak čo chceš? Ale bude dosť. No, toľkým zajacikom. Za tento bioodpad by vám mali dať každý rok aspoň 100 kg na zemi. Čo celý rok tam vynášate. No 100 litrov, či ak sa to zemi. Ako? Každý rok by im aspoň 2 balíky zemi, 50 kg by mali dať. Tuto čo si vrame, že nežo odpadnú, čo? Taká ona, doštička. Ale nič nedajú. To ti vravím. Tak priatelia, už sme svienko popratali pre zajace. Tam to sedia. Hej, ďakujem. Sedieť, sedieť. Sedieť. Poďte, puľa, puľa, puľa. Prvo púľky asi čo? Kačky tu spávajú, hej? On dole spáva? A ten druhý bielý? Bijú sa s tým druhým. Pozri, ty čo tu? Nahám tam chlieve, celky chlievo otvorí a dobre. A kohút tu neni? Čo? Kohút tam neni ten druhý. Nie, tak je tam. Ten je chlieve. Dobre, daj vyjavu. Klinec. Aha.
kozy, všetky sú hore. Je to sú tu. Dobrú noc. No poďme. No poďme. Sedieť, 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 čo je? Sedieť, no poďme. Sedieť. No vidíš, že sedieť ma. No vybaj. Čo sa bojíš? No poď. Tu vodu im. No. Tak už sedia. Dneska si mala koľko vají? Dneska? Dneska bolo 11, ale aj mladší. Aha. Keď tak je už tu vynosenie. Ty halúsky, ty. Jablka. Hraní poohýňané. Priatelia, synko je popratané. Na túto stranu som dával toto čerstvé, čo je. A toto je vlaňajšie. To budem dávať teraz zajacom. To mi bude stačiť. A tamto sa ešte nachádza seno. Už staré, ešte keď sme mali bíky a jalovice. No. Takže. Synko.